Už si to zapol? Áno! Mega hnusné počasie. Je úplne fakt hnusné počasie, ale toto počasie nás vôbec nemusí zaujímať, inak strašne nevychovaný. Ja som Marko, sme práve v štúdiu Európy 2, aby ste to naozaj videli, tak naozaj dôkaz toho, že sa tu nachádzame, že momentálne vysielam. Máme niečo pred 11:30, to ešte znamená, že 35 minút budem robiť. Teším sa na to, že budem robiť a takisto sa teším na to, že bude 28. v piatok. A budem sa nachádzať na mnohých miestach v piatok, musím povedať, že vysielame naživo, že nebudeme vysielať odtiaľto. No a večer sa teším na Žilinu, teším sa na všetkých Žilinčanov, pretože v Žiline otvorili chalani nový podnik, volá sa Enjoy Club a ja sa tam naozaj teším. Jednak, že Žilina je 30 km od môjho rodiska a jednak, že v Žiline sa ľudia vedia naozaj dobre baviť a už som tam dávno nehral. Preto sa teším strašne na vás, na všetkých Žilinčanov, ktorí budete oslavovať koniec školského roka, alebo budete len tak pravidelne paržiť ako každý piatok. Bude brutálny mejdan. Inak chcem vám niečo ukázať. Toto sa mi ešte naozaj nestalo. Ešte sa mi nestalo za moju veľmi dlhú, naozaj obrovskú kariéru. Sa mi nestalo, že by mi chalani z podniku, do ktorého pôjdem hrať, poslali predtým aj taký malý prezent. Ja im musím poďakovať a nemám ani tušenie, čo sa tam nachádza. Fakt, nie, tak chcete to vidieť? No, to neukážem. Dobre, ukážem vám to. Takže, aby sme boli naozaj... Oni to ešte zapečatili. Co sú one? Normálne to zapečatili chlapci, aby sa k tomu nikto nedostal. Fúha. Takže, počkaj, čo sa tu nachádza? Niečo sa mi tu nachádza. Milý Marko, je to nádherné, krásne, môžeme to prečítať. Srdečne ťa pozývame do žilinského pekla. Na cestu posielame safety package. Je to Lemo Majo, Marek Digon a takisto aj Enjoy je celý podpísaný. Takže takto ma pozývajú krásne. Chalani, díky. A čo ste mi tu poslali? Poslali ste... Čiže kopec materiálov hlavne. Aby som trafil na tú cestu. Si mám svietiť. Tak to si zasvietím. Jednoducho, nebudem to naťahovať. V piatok sa na vás teším. Budem sa ponáhľať, aby som to stihol. Ja mám naozaj veľmi veľký problém trafiť na miesto aj druhýkrát. Ale teda chalani sa poistili. Jej, chalani, karty, VIP. Tak toto si zabil, starec. Futbalová kartička. Výborne. Chalani, ďakujem vám za karty. Toto budú pre celé rádio. Čiže kto bude chcieť ísť, tu si zober. Iba jednu si zober. Frajerka si zaplatí. Ak budete chcieť ísť, kontaktujte ma, mám VIP karty, sú naozaj úžasné. Uvidíme sa v piatok po polnoci v klube Enjoy 28. jún. Teším sa na vás, bude bordel, bude peklo, brutalita. Nezabudnite, prídite, Žilinčania, teším sa. Enjoy.